Jedna z najdôležitejších častí pri predaji nehnuteľnosti je obhliadka. Častokrát ju máš v rukách práve ty, klient, a tu sú 3 tipy, ktoré ti pomôžu pripraviť nehnuteľnosť na úspešný predaj. Poupratuj rozhádzané veci. Poutieraj prach, povysávaj, vyčisti kúpeľňu, ale aj WC a nezabudni vyleštiť batérie. Ak sa obhliadka koná za slnečného dňa, odtiahneme všetky závesy aj žalúzie. Ak sa obhliadka koná v sichravý deň či večer, rozsvietime všetky svetlá, ktoré nám byt či dom ponúkajú. Pred každou obhliadkou dobre vyvetrajte, vyvarujte sa vareniu, radšej si uvarte kávu alebo čaj a vytvorte príjemný pocit domova. Na prvý dojem máte iba jednu šancu a tak prípravu nehnuteľnosti na obhliadku nezanedbajte.